Matovič zase ešte raz dnes. Na tretie výročie vraždy Jána Kuciaka obvinil slovenských novinárov z manipulácie a podsúvania lží. Citujem. Novinárov kvalít Jána Kuciaka by sme na Slovensku spočítali na prstoch dvoch rúk. Zbytok je, radšej pomlčím. Často povrchný, často zaujatý, často povýšenecký. Na to okamžite reagoval šéf Reportérov bez hraníc Christophe Deloire. Citujem. Keď som tento mesiac sa stretol s premiérom Matovičom, varoval som ho pred rizikom oslabovania žurnalistiky slovnými útokmi. Vedúci predstavitelia majú osobitnú zodpovednosť. Nikdy by nemali robiť nepodložené obvinenia novinárov ani šíriť urážlivú kritiku. Voči Matovičovi sa ohradil aj šéfredaktor vydavateľstva, pre ktoré Ján Kuciak pracoval. Či iní, samozrejme, investigatívni novinári a žurnalisti. Pán premiér to má ľahké. Čo povie dnes, na to sa zabudne, zajtra povie, zase ho napadne niečo iné. Takže furt môže sa zabúdať na to, čo povedal predtým. Novinári to majú ťažšie. Môj Ujo napríklad hovoril, papier nepustí. No, ako kedy. Ale na prstoch dvoch rúk, keď sa dajú spočítať tí kvalitní, tak to je pomerne dosť. Ja by som povedal, že to je taká optimistická prognóza. Keď naozaj kvalitní, tak no, je to... Ale inak nie je veľmi šťastné pri spomienke na Kuciaka kritizovať novinárov. Nie je to vôbec šťastné. Ja som to pozerala s mužom v správach. Bolo toto jeho vystúpenie krátke a neviem, či, ak ste to videli, či ste si všimli, že pri tej vete, keď hovoril, že na prstoch, tak sa pozrel na tie ruky a zaváhal pri tom počte. No, či jedné alebo dvoch. No, zaváhal pri musel tom... Musel to spočítať v duchu. Musel to spočítať, no. Ale môj muž na to povedal, že fú, neviem, či sa mu teraz nezdá, že má priveľa tých rúk, že by bol radšej, keby mal len jednu. Lebo viete, normálne takto zaváhal na chvíľu.